Ale najmä sa ukazuje, že to NATO sa môže rozpadnúť kedykoľvek. Všimnite si vyjadrenia niektorých členských štátov. V Slovinsku už uvažujú o referende o NATO, že či má Slovinsko zostať, alebo nemá Slovensko zostať v NATO. Čo urobíme, keď Spojené štáty americké opustia NATO? Bude ešte NATO existovať? Alebo budeme budovať novú bezpečnostnú štruktúru? Na toto stále nemáme odpovede, ale najhoršie, čo by sa nám mohlo stať, je, že Európa zostane nahá energeticky, ekonomicky a bezpečnostne. Zatiaľ to vyzerá tak, že sme nahí vo všetkých týchto troch oblastiach, nehovoriac o oblasti politickej, kde nám chýba významne politické líderstvo. A toto všetko hovorím napriek tomu, že považujem Európsku úniu za najlepší projekt, aký som kedy videl, a moja politická kariéra je naozaj už pomerne dlhá. Vo vnútri Európskej únii je veľká nervozita, keď je niekto nervózny, tak aj robí chyby. Európska únia vždy bola o rozmanitosti, o jednote. Že 27 členských štátov sa vedelo baviť aj do rána. Vedeli sme sa možno niekedy aj dohádať, ale na konci dňa sa prijalo nejaké rozhodnutie. Hovorilo sa o jednote v rozmanitosti. Hoci sme rozmanití, máme iné názory, vždy sa vieme na konci dňa dohodnúť.